Nie. Áno. My zapneme kameru, ty kráčaš s nami a vieš to odposunkovať tak, ako to má byť? Pomaly ide. Super. Trochu viacej sa usmievaj. Hej. Ja som spokojný. Som spokojný s prácou všetkých ľudí, ktorí boli na tomto projekte. Či čo sa týka vývojárov, ktorí vyvíjali aplikáciu, alebo čo sa týka videoklipu, ktorý robil zase ďalší tím. Ja sa teším, že sme už kvázi vo finále, už nebude dlho trvať a pôjdeme do sveta. Tlesne, luskneš. Jednalo sa o skladbu Happy a účinkuje v nej niekoľko nepočujúcich, ktorí medzinárodnou posunkovou rečou ukazujú text skladby. A ide sa do beta. Dvoch tanečníkov a Dvoch nepočujúcich. Áno, tancuje, ide a tu sa chytí a ide s kamerou. Bola to aj vyčerpávajúca robota. Robili sme 2 dní, každý deň od nejakej 5.–6. ráno až do večera. A bolo tým, že sme mali veľa lokácií, tak ono to naozaj nebola sranda. Udržať to celé v nejakom takom stave, aby sa to hýbalo, aby to išlo dopredu, aby sme niekde sa jednoducho nezaciklili. Trošku sa uvoľní, vieš? Ja som od začiatku chcel, aby to video pôsobilo ako kozmopolitne, aby nebolo proste úplne jasné v každom zábere, že v ktorom meste točíme. Snažil som sa vybrať lokácie podľa toho, aby treba každý záber vyzeral, že sme cestovali po celom svete. Ideme! Dobre, počkaj, Brani. Dobre. Si vôbec neuvedomil, aké náročné to môže byť. Moje predstavy boli úplne odlišné. Nikdy predtým som nespolupracoval s hluchonemými. Výroba bola úplne rozdielna, na akú som zvyknutý. Deťom môžeš naznačiť, že asi ako by si chcel, aby sa pohybovali, tancovali, ale nakoniec to oni vždycky dajú podľa seba. Dobre. Sa otočka. Je to naozaj, táto aplikácia Justin Signed je kvôli tomu, aby sme tých ľudí, aj počujúcich, aj nepočujúcich, dali dokopy. Aby ľudia sa dávali dokopy a aby tento projekt spravil to, že vznikne veľa dobrých priateľstiev.
Nehnú rozum. Ja som veľmi spokojný. Hej. Som až prekvapený, že sa ti to podarilo. No, fakt, otec. Hej. Si to veľmi vážim, tú prácu, ktorú ste odviedli a dúfam, že budeme spolu robiť aj iné veci a dúfam, že táto vec naozaj osloví tých, ktorých to má osloviť. Prečo som tak prísny? Chcel by som sa poďakovať všetkým, oficiálne ukončujem nadzačací deň. Pekný večer!